Piči. Halo. Ak si nepodáme ruky, tak sú najebani. Čo si spravil? Tu máš istá voda. Čo si spravil? Ak si nepodáme ruky, tak sú najebani. Á, nie sú najebani. Matúšu, ty sa odfoč. Matúš? Seru. Čau, Miňo. Majster. Som zajebaný ako Čeko, viete to čo? Ty keď nebeháš, ty popánkaš. Vyvolený. Vyvolený. Nejde o život. To sú moje srdci. Ale tebe ide o život, kamaráde. Majsterovcov kokotov zatkli. Víš, nevydržíš ti pustiť. A Noru už pustili kurvu. Hej, Noru zatkli za prostitúciu. Piču za ojeby na nebi. Ojeby na nebi. Lebo sa ti to naklonilo až tu na. Te piče boli zase prosté tam hore do piči. Foti. Ani jedna nešla zakurviť. Jebali kokoti na nás. Jebať sa Či jebali piče na nás. To také prosté zajebať. Nech ide kanálne kopať do piči. To neovplyvníš, kamaráde, že ťa láme už. To neovplyvníš to. Matúško, to neovplyvníš. Ešte raz? Môže ti aj jedať, môže ti aj jedať. Ja mi si malinu. Deci maliny? Deci mu daj. Nie, počia, nie, daj mu pol deci, deci nie. Tam je. To bude smrť priamo Jaro, mi prenosu. pol deci ani. Jaro, Si povedal deci, nie? Jaro, podaj ten pohár. Zabal, nežem tu slaninu, kokot. Iba úplný kusok. Boha, slanina. Ty si zobral ten kutač. Ale nie, Matúško. Počkej, jebe. Úplný To sú kusok. hlavne slaniny do piči. Zabal, daj sem. Pozdrav, aký kusok. Bohaže, Braňo, počkaj, než ma oblieš. Nalej mu ten kofoľ. Nalej mu kofoľ. Odjemný kusok. Nie, už som to Vypijem aj nespať, chalani. No neviem, Ale piču. Ale spať nebudeš, ale... neviem, či tam dojdeš ešte. No nebudeš spať, ale budeš spať na večku. Sadíme sa, Jaro, že tam dojdem. Ale v akom stave sa Čo zobudíš? šoliem, kamera? Ale prosím ťa, nemusíme rozširovať zárubne, hej? Akože prejdeš tomu. Boha, ja príjmať cez cenu do piči, keby letal zarobne. Pavel Rochňák. Kedy mi spravíš účes? Nech sa ľubí. Nech sa ľubí. Aj sa ma na to. Michal, podobrevého prenosu do piči. Podívaj, jak sa to... Live kamera Majstrovci. Nebudeš predsa horší, nie? No, mám odložený do neposúť. No, zero. Šrot! My nejdeme žiť. Ideme tam hore kúpiť kokotov. Sadnúť, či čo? My ideme baliť tam babi, nie? Jebe ty ko. Oni sú sprosté piče. Jebnú! Á, pozri, nebere mu, nebere. Pozri. A budú lepšie. Poďme hore na poschodie. Nebere? Poďme na poschodie. Ako sa tam lezie? Hore z kompy, nie? Do piči. Ak sa mi vygracia, že to je posteľ jedno bohťováru. Posvoj do postela, chalani. Dole máš kľúčku. Nejdi kľúčka, brať to je tu. Čo máš kľúčku, ty kokos? Nie tu. Dole máš. Tu má. Kľúčka vypadla. A čo je to tu? Dobre, dobrú noc. Čaute. Čau. Matúš jedna. Nemáš kľúč. Počkaj. Čo je agresívny. No. Ktorú? Vyberem si číslo. Vyberem si posteľ číslo 2. Šrot. A? Počkaj. Zachráňte Willyho 3. Matúš, ale vyzúj sa, lebo ti opuchnú nohy. Ti vravím, ako je. Počkaj, nechcel by som prať tie ponožky tvojou mamou byť. Po tých 3 dňoch. Aha, negrcal, nikdy negrcal. Nikdy negrcal. Nikdy negrcal. Chlapec, ktorý nikdy negrcal. Ty kokot. Dogrcaj tú posteľ. Matúš. Ja sa zabudím. Matúš, vieš čo tam dá skrátka Matúš? Malý tušný škaredý. Matúš. Ale ty... Poriak mu tešie. Už je tam. Jebe. Hej, už kapri. Počúvaj, nikdy neber turiansku malinu nadarmo. Aha, čo do voda, však to sa povie na plachtu.
Ešte, že môžete... Chalani, ale busie pri ňom, aby si nedali. Bolo! Nie, že si Ty dali si na prvá chrbát. Počujem ma, pomoc! dajte mu kýbel. Čo ja mám s prvou pomocou? Počujem ma, nie že si dali na chrbát a sa Matúš, zaducí. ty si ako Quasimodo z Matky Božej. Čo je? Matúš, on si nikdy negrcal. On rapuje, sketuje, jamuje. Všetko. Do trička ti jebe. A to Nie, chalani, nie, to si nesmieť. Matúš, iba ku záchodu, tam sa vygrcáš. Nie, počkaj, už mi treba. Stačíš si prsty do krku, nech si neogrcáš v posteľ, hýbaj. Hej, zober ho, prosím ťa. Dobre. Zerov zasekni. Šrot? Šrot? Ale bus pri ňom do piče, lebo... To neber, to je cudzia posteľ. Ja viem, ale... Paplo, nie? Si si okrcal, to si premenil kamarátovi. Nech má aromov. Malinový sirup. Už nekrcam. Ale nestojíš, ale Poď do stoj... záchoda, vygrcaj sa. Hej, poďte raz. Ideš cikať, nie? Cikať ideš, nie? Ujemu si mám Si daj chladnú, nie teplú. Oho, ako grca. Pozor, kosaca. To je mokrá. Chce povedať na Facebook, kamarát. To bude YouTube, com. Boľo, to nerob. Vráť sa naspäť. Jaj, aspoň že tak. Šrot? No, to si malo povedal. To je šrotom len 3000 €. A dostane čo? Tam na druhej strane. Zatiaľ, keď si Si ľahneš, kamarát, a pôjde to. Ja si to počkam. Ja mám toľko pamäte. Ja mám tu toľko pamäte. 20 minút, Ešte kamaráde. na posteľ? Zakriem a to idem spať. Posteľ neviem koho, ale ten papol nie tiež. Ukrýtal som Janov papier. Papiel. Papiers. Dobre, a? Šrot! Šrot! Tam sa asi dvaja vysť. Ja poď Matúš, že nebudem. Asi mu treba. Zahral by som kantra. Ne? Enemy down? Ty si enemy down, kamaráde. Ale pičo. Enemy down. Čo si na čo prišiel? Že ide cháč. Cúvaš či čo? Mi už to iba, fakt, sorry. Urvať! Hraj! Normálne si povie, troška som sa zdržal. Počkaj. Aha, a toto čo je toto? Toto sa čo stalo? Sa spotil normálne. Aj Vankuša máš spotený. Prvým som si vymenil, to je Jaro Vankuš. No nevadí, že máš to isté, ale tak pôjde. Dobre, no zakryj sa tým. Mokrým. Zakry sa. Čo ty tu robíš za... Dáš nám Oho, budí sa. Oho, nočný režim. Na to Fuj, ty... A presne na face. Presne, Aha. tak to sadlo jak naše rubec. Dobre, už ho nechajme. Aj do piče. Ty. A neukážu kokotiny, prosím ťa. Počujem ma, Matúš, dáme ešte zo 2 deci. Ja ti to nesem, počkaj. To nechoď nikam. Počkaj, nie. On ti to nesie. Ideš alebo čo? Čo krče? Au. Nie, Opračuje kliešťou. ešte si dáš jeden, nie? Ja idem holi. Ak si dáš jeden, idem do holi, tunak do hola, tunak von. Hej, Podrž mi toto overcajk mi podrž. Kde si dáš? Koľko chceš? Veľa, malo? Málo. Malo? Tak veľa, dobre. Takže 40 000 ml. A nie, nedávaj mu. Hoď domov. Nedávaj mu do piče, bude tam. Už ho vypil dosť. Nedávaj mu, nedávaj mu. Tak povedz, no tak... Už ma zhoď domov. Ale tak asi Ale čo si povedal? Že nebudeš grcať. Ešte musíš A do dlane si čo dával tu na zarepovanie? Ešte jeden mu... Si robil... Jeden. Mne sa nepýtaj, to je... Ja sa pýtam. Nedávaj mu. Ja som...
Ja som korporačný človek. Dávaj mu, no. Dobre, spí do piči. Dobre, čau. Dobre, čau. Dobre, čau.